Klíma našej planéty sa mení miliardy rokov. Za posledných 2,5 milióna rokov sa menila výraznejšie. Striedali sa chladnejšie a teplejšie obdobia. Počas posledných 10 ročí je však zmena pomerne rýchla a prudká. Nepriaznivé dôsledky súčasnej klimatickej zmeny sú stále významnejšie. Ak by sa oteplilo až o 6 stupňov, malo by to výrazne negatívny dopad na biosféru, produkciu potravín, ale aj zdroje pitnej vody a zdravie obyvateľstva. Zmena klímy patrí medzi najväčšie hrozby, s ktorými sa musí ľudstvo v súčasnosti vyrovnávať. Zanecháva na planéte trvalé viditeľné a citeľné stopy. Spôsobuje globálne oteplovanie a s ním súvisiace topenie ľadovcov, stúpajúcu hladinu oceánov, extrémne prejavy počasia, ako aj intenzívnejšie suchá a silnejšie prívalové dažde. Za jednu z príčin zmeny klímy považujeme skleníkový efekt. Na jednej strane je nevyhnutný pre život, pretože bez neho by na Zemi boli podmienky ako na Marse. No na strane druhej, viac skleníkových plynov, ktoré sa do ovzdušia dostávajú vplyvom ľudskej činnosti, ho zosilňuje a nastáva nadmerné oteplovanie. Hovoríme napríklad o oxide uhličitom, metáne a ďalších. K oteplovaniu na miestnej a regionálnej úrovni prispieva aj nadmerné vysušovanie pevnín. V priestore, kde žijeme, sa pri vyparovaní vody spotrebúva teplo, ktoré sa uvoľní pri kondenzácii vysoko v atmosfére. Ak voda chýba, nemôže sa vypariť a teplo ostáva prítomné v podobe citeľného tepla, ktoré zohrieva atmosféru. Krajina sa nám mení pred očami každý deň, síce pomaly, ale isto. Hovorí sa, že Slovensko je krajina vody. Zamysleli ste sa niekedy, ako sa k našim vodným zdrojom správame? Pred 500 rokmi bola na území Slovenska krajina pomerne divoká. Územie vtedajšieho Rakúsko-Uhorska bolo pokryté lesmi plnými zvierat. Kedysi boli veľmi rozšírené i mokrade, ktoré sa mohli píšiť vzácnými druhmi vodných vtákov, meandrujúce toky, malé mestečká a dediny. V stredoveku bol tlak na premenu krajiny v porovnaní s dnešným nízky. Ľudská činnosť čoraz viac ničila a znehodnocovala lesy, mokrade a iné dôležité ekosystémy a pomaly z nich ubúdalo. Dnes je preto situácia iná a prírodu s bohatou biodiverzitou už môžeme pozorovať len málo kde. Jedno z týchto miest je Národná prírodná rezervácia Senné rybníky, ktorá sa rozprestiera na 213 hektároch. Senianská mokrať totiž už od pradávna priťahovala nespočetné množstvá rôznych druhov vodných a pri vode žijúcich vtákov. Pohľad na fascinujúce prírodné divadlo na vtáči raj v Sennom uchváti určite každého milovníka prírody, ale môže byť aj varovným signálom, že sa s našim životným prostredím niečo deje. Miest s nedotknutou faunou a flórou rokmi ubúda. Príkladom sú kedysi bežné lužné lesy, podmáčané lesy s vysokou hladinou podzemnej vody a záplavovým cyklom. Tento kedysi bežný biotop mizne s rastúcou reguláciou vodných tokov. Urbanizácia a spriemyselňovanie krajiny má za následok i vysušovanie krajiny. A to uvoľňuje priestor i pre extrémne zmeny v počasí a globálne oteplovanie.
Od priemyselnej revolúcie vzrástla globálna teplota v priemere o vyše 0,8 stupňa a európska pevnina zaznamenala zvýšenie teploty o 1,4 stupňa do roku 2015. Prejavy zmeny klímy sú v jednotlivých regiónoch rôzne. Veľké rozdiely sa očakávajú medzi nížinami a horskými oblastiami Slovenska. Podľa klimatologických modelov nížiny budú zasiahnuté suchom a horúčavami viac ako horské oblasti. Voda na Zemi stále cirkuluje, poháňajú slnečné žiarenie a zemská gravitácia. Zem prijíma žiarenie zo slnka, zemský povrch sa zohrieva, voda sa premení na paru, ktorá vystupuje do atmosféry. V chladnejšom prostredí atmosféry sa vodné pary skvapalňujú a tvoria oblaky. V kvapalnom alebo v tuhom skupenstve padajú na zemský povrch a začnú ihneď doň vsakovať. Časť spadnutých zrážok sa opäť vyparí a pokračuje od začiatku v obehu. Výpar každej molekuly vody vo vodnom cykle pri odparovaní spotrebúva teplo, o ktoré ochladzuje zemský povrch. Vodné cykly na území Slovenska sa činnosťou človeka zmenili. Výsledkom je, že voda z krajiny uniká. Po stáročiach odvodňovania krajiny, vysušovania močiarov a získavania pôdy na úkor meandrujúcich vodných tokov sme zistili, že voda v krajine chýba. Zmena podnebia sa prejavuje napríklad poklesom počtu mrazových dní a nárastom počtu teplých a suchých dní. To sa prejavuje vo voľnej prírode. Naše okolie osídľujú nové druhy rastlín a živočíchov, ktoré sa rozširujú na úkor iných, pôvodných. Na zvýšenú teplotu reagujú aj parazity. Parazitológovia pod Tatrami zbierajú v prírode kliešte bielým kusom látky, nazývaným aj vlajka, ktorú ťahajú po vegetácii a kliešte sa na ňu zachytávajú. Už niekoľko desiatok rokov takto sleduje výskyt kliešťov na Slovensku aj parazitológ Branislav Peťko. Spomína, že v 50. rokoch učebnice hovorili, že horná hranica výskytu kliešťov je do 600 metrov, výnimočne 800 metrov a nad 800 je to už rarita. V súčasnosti vďaka znižovaniu vlhkosti v Karpatskej oblasti sa kliešte vyskytujú oveľa vyššie. Kliešte utekajú do vyšších polôch za chladnejším prostredím. V rozmedzi výšok od 800 až 1000 metrov nad morom sa vyskytujú najčastejšie. Kliešť obyčajný, ktorý sa rozšíril do horských oblastí, je hlavným prenášačom kliešťovej encefalitídy, lymskej boreliózy a nových ochorení, ktoré ešte málo poznáme. Voda má vlastnosti, ktoré pomáhajú vyrovnávať teplotu v krajine. Ak chýba voda a zeleň, priestor sa prehrieva, ohriatý vzduch stúpa do atmosféry a ďalej vysušuje napríklad okolité lesy. Využívanie krajiny, vďaka ktorému má krajina dobré vodozádržné schopnosti, pomáha aj ochrane pred povodňami. Význam zdravých lesov bude stúpať s narastajúcou klimatickou zmenou, prinášajúcou nerovnomerné zrážky, prudké lejaky a dlhšie obdobia sucha. Lesy majú mnohé dôležité funkcie. Les ovplyvňuje zloženie atmosféry, zvyšuje obsah kyslíka, viaže oxid uhličitý a množstvo priemyselných emisí. Lesy zohrávajú dôležitú úlohu i pri regulácii teplôt a vlhkosti vzduchu, zmierňujú horúčavy, ovplyvňujú podnebie. Odparovaním z listov pomáhajú vytvárať oblaky alebo hmlu, čím výrazne prispievajú k zvýšeniu zrážkovej činnosti. Lesný porast, ak je dobre vyvinutý, zabraňuje i erózii pôdy tým, že svojim koreňovým systémom stabilizuje pôdu.
Táto funkcia je veľmi významná hlavne na strmých svahoch a skalnatých miestach, kde sú aj tieto lesy vyhlásené za lesy ochranné. Mnohokrát sa takéto lesy vyskytujú v horských dolinách v bezprostrednej blízkosti frekventovaných ciest. Ak by tam takéto lesy neboli, aj malá búrka by mohla zapríčiniť ich zavalenie alebo zničenie. Aj lesníci sa pripravujú na klimatickú zmenu a s ňou súvisiace hrozby, medzi ktoré patrí vyššia pravdepodobnosť lesných požiarov alebo zhoršený zdravotný stav kvôli suchu. Zdravá a živá pôda zvyčajne absorbuje zrážky z búrky, dokonca aj veľmi silnej. Je to spôsobené tým, že 50% hornej vrstvy pôdy v dobrom biologickom stave má dutiny, ktoré sa môžu naplniť vzduchom alebo vodou. Vplyvom človeka sa pôda zhutňuje, stáva sa menej priedušnou, priepustnou a jej štruktúra sa narúša. Voda z lesa tak nevsakuje do pôdy, naopak odteká veľmi rýchlo a odnáša so sebou pôdu, kamene, ale i živiny. Po dlhšom období bez dažďa stromy nemajú odkiaľ čerpať vodu a vysychajú. Ak z krajiny vodu odvádzame, ubúda i v systéme malých vodných cyklov, čo spôsobuje extrémy v počasí a na Slovensku časté prívalové dažde. S povodňovými situáciami sa na Slovensku stretávame čoraz častejšie. Aj preto miestne, aj regionálne samosprávy na Slovensku začínajú byť aktívne aj v oblasti zveľaďovania krajiny a ochrany životného prostredia. Jednou z nich je Košický samosprávny kraj, ktorý pred 2 rokmi začal realizovať program obnovy krajiny, v rámci ktorého postupne realizuje vodozádržné opatrenia a buduje dažďové záhrady. Založili sa vodné rady, ktoré pomáhajú šíriť osvetu v obciach a mestách. Kraj vytvára aj akčné plány integrovanej ochrany vôd, ktoré sa stanú súčasťou stratégie územného rozvoja kraja. Silu prírody pocítili na vlastnej koži v roku 2010 i obyvatelia dediny Malá Lodina na východe Slovenska. V jednom momente bojovali jej obyvatelia s 3 katastrofami naraz. Z okolitých lesov sa na nich valila voda, rieka Hornác sa vyliala z brehov a k tomu hrozili zosuvy pôdy. Vyriešiť neľahkú situáciu sa rozhodli aj s pomocou známeho slovenského hydrológa a environmentalistu Michala Kravčíka. V okolí obce začali s nenáročnými riešeniami, ako sa vyhnúť ďalším nešťastiam. Vybudovali v blízkych lesoch približne 500 hrádzok. Dnes, po 10 rokoch, spomína pani starostka Malej Lodiny Adriána Fečková, že odvtedy nastali v dedine rozličné vyhrotené situácie, samozrejme neporovnateľné s rokom 2010, ale nebyť hrádzok v lese, asi by v dedine plávali. Áno, aj takáto prekladaná hrádzka z konárov a drobného dreva, ktoré bežne nájdeme v roklinách, môže spôsobiť zázraky. Hrádzky pomôžu zadržať vodu v krajine, spomalia jej tok a zabránia vyliatiu vody z korít. Existuje mnoho typov hrádzok, ako napríklad prekladané drevené, kamenné sypané či gabionové. Každá z nich je vhodná do iného prostredia, ktoré závisí od charakteristiky reliefu krajiny. Hrádzky je vhodné budovať v eróznych roklinách a rihách, v drobných tokoch, ktoré periodicky vysychajú. Najjednoduchšie je urobiť hrádzku v lese z dreveného odpadového materiálu, ktorý les ponúka.
Klimatická zmena už v súčasnosti spôsobuje nedostatok vody a problém sa bude rýchlo prehlbovať. Na suchá sa musíme začať pripravovať už teraz, napríklad tak, ako v bioklimatickom parku Drienová v Rajci, ktorý bol ešte v roku 2014 vyschnutý a bez života. Pán Ladislav Židek, zakladateľ bioparku, v záujme obnovy zdevastovanej prírody začal konať. V areáli sa museli popasovať s problémom nedostatku vody. Pustili sa do práce a začali s premyslenou sériou krokov, ktoré veľmi citlivo zakomponovali do prostredia. Ako sám hovorí, tieto opatrenia vedia využiť aj záhradkári, môžu tak zadržať vodu vo svojej záhradke po zime a vodu, ktorá naprší, využiť pri polievaní rastlín. V bioparku ďalej vybudovali malé hrádzky na toku potoka. Bez nich voda prúdi viditeľne rýchlejšie, čo znamená, že rýchlejšie z krajiny odteká. Hrádzkami sa voda jednak filtruje a tok vody sa i spomalí. Pri toku vody sa dá jednoducho vybudovať i bočná nádrž, do ktorej v čase vysokého prietoku voda odtečie a udrží sa veľmi dlho, z čoho neskôr profituje i okolitá zeleň. Dnes, po 6 rokoch po realizácii opatrení, ktoré spravili, v bioparku Drienová pozorujú okrem krásnych zelených pastvín, prírody plnej vody i zvýšenú biodiverzitu. Do krajiny sa vrátila napríklad vydra riečna. V súvislosti so zmenou klímy bude aj poľnohospodárstvo ohrozené suchom alebo pôdnou eróziou. Vyššie teploty a častejšie suchá môžu zhoršiť vlastnosti pôdy. Bude potrebné chrániť úrodnosť pôdy využívaním kvalitných organických hnojív. Moderná prax obhospodarovania vytvorila obrovské nerozdelené polia bez akejkoľvek dreviny, mokrade, remísky či lesíka. Tento prístup na veľkých plochách pôdu vysušuje a následne je potrebné pôdu umelo zavlažovať kvôli pestovaniu plodín. V čase silných lejakov nastáva erózia pôdy, silné dažde môžu aktivovať aj hlbšie zosuvy. Ťažké stroje zanechávajú v pôde hlboké stopy, ktoré keď smerujú dole kopcom, fungujú ako malé kanály, po ktorých voda odteká a zapríčiňuje eróziu. V krajine, kde je poľnohospodárska pôda obhospodarovaná nesprávne, hrozia vo väčšej miere aj záplavy. Situáciu do vlastných rúk zobrali v dedinke Krivany v okrese Sabinov. Ako opisuje starosta obce Ján Šejírman, počas výdatných dažďov sa voda z okolitých riek vlievala priamo do obce a robila problémy. Taká bola situácia do roku 2010, kedy sa rozhodli aplikovať vodozádržné opatrenia. Vytvorenie kamenných sypaných hrádzí, množstva zasekávacích jám či kilometre pásov nad brehom potoka sa odzrkadlilo pri najbližších prívalových dažďoch. Voda pritekala pomalším prúdom aj vďaka bočným ramenám rieky. Existujú aj inovatívne riešenia v poľnohospodárstve, ktoré nezaťažujú pôdu a neznižujú jej úrodnosť. Jedným z nich je pilotný projekt Agrokruhy. Autorom je ekologický pestovateľ zeleniny Ján Šlínsky. Košický samosprávny kraj prišiel s nápadom vybudovania modelovej farmy agrokruhov. Agrokruh funguje vďaka vytvoreniu kruhových polí s riadkom v tvare špirály, ktorý je obrábaný otočným ramenom na elektrický pohon. Na tento agrotechnický most je možné pripevniť rýľovací stroj, sejačku, hrobkovač, kombináciu rotačného kypriča a hrobkovacej radlice a pracovnú plošinu na ručne vykonávané práce.
Takýmto spôsobom obhospodarovania sa pôda lepšie zúrodní, prekyprí a je dlhodobo udržateľná. Na rozdiel od ťažkých mechanizmov, otočné rameno pôdu nezhutňuje. Agrokruhy fungujú ako automatizované poľné pracovisko, ktoré zbavuje pestovateľa fyzickej námahy a zároveň nedegraduje pôdu. Klimatická zmena je spojená s vyšším počtom horúcich dní. Tie sú nebezpečné v mestách, kde je takisto potrebné aplikovať inovácie a prispôsobiť sa budúcej klíme. Práve tam, kde sú veľké plochy pokryté betónom a asfaltom, kde je masová bytová výstavba, chýba zeleň a povrchy ciest a chodníkov sú z nepriepustných materiálov, tam vznikajú tzv. Tepelné ostrovy. Sálavé teplo v lete z chodníkov, výpary z aut a mestskej zástavby spôsobujú prehriatie, ktoré nám znepríjemňuje život, ale môže byť aj nebezpečné pre zdravie. Efekt mestských tepelných ostrovov vieme znížiť aj navrátením vody do mesta v akejkoľvek podobe, ktorá dokáže schladiť prostredie v čase horúčav. Spôsobov je mnoho. Okrem vysádzania zelene, používania zatrávňovacej dlažby na miesto betónovania, je to aj vytváranie priehlbín, ktoré dažďovú vodu zachytávajú. Dažďové záhrady sú jedným z jednoduchých a veľmi estetických riešení v mestách či na našich záhradkách. Viaceré projekty dažďových záhrad sa postupne stávajú realitou aj na Slovensku. Takto pracovali na tvorbe dažďovej záhrady žiaci zo strednej odbornej školy v Pribeníku. Zatiaľ, čo silnejší chlapi držali lopaty a motyky, dievčatá vyberali a pripravovali vhodné rastliny na výsadbu. Na čerstvom vzduchu a s dobrým úmyslom takto žiaci vybudovali efektívny spôsob na zadržiavanie dažďovej vody a zároveň si skrášlili okolie svojej školy, ktorá sídlí v krásnom kaštieli. Nenápadná, no v skutočnosti má mnoho výhod. Zlepšuje kvalitu vôd filtrovaním dažďovej vody cez pôdu pred vstupom do miestneho potoka. Doplňuje zásoby podzemných vôd, zvyšuje vlhkosť vzduchu, stáva sa klimatizačným zariadením obcí a miest. Dažďová záhrada je vysadená, nízko položená plocha. Vo všeobecnosti sú 4 jednoduché kroky na budovanie dažďovej záhrady. Prvý krok je výber miesta. Nájdite na vašom pozemku voľné, mierne naklonené plochy. Vybrané miesto by malo byť približne 3 až 9 metrov od základov vášho domu. Druhý krok je otestovať priepustnosť vody v tejto oblasti. To vám pomôže určiť veľkosť dažďovej záhrady a množstvo piesku a zeminy, ktoré budete potrebovať. Tretí krok je vykopať jamu do primeranej hĺbky 15 až 30 cm a vyplniť tento priestor správnou zmesou zeminy a piesku. Na záver vysadiť rastliny v troch zónach podľa toho, akú vlhkosť potrebujú. A záhrada je hotová. Ďalším zo spôsobov, ako v zastavanej ploche mesta udržať dažďovú vodu a znížiť okolitú teplotu, sú vo svete rozšírené zelené strechy. Rastliny zlepšujú kvalitu ovzdušia, regulujú prehrievanie samotných budov a absorbujú oxid uhličitý. Zelené strechy sú takisto výborným zberačom zrážok. V lete to znamená, že pôda absorbuje vodu, čím sa znižuje jej odtok. Postupne sa vyparuje do ovzdušia a ochladzuje svoje okolie. Je vnímaná ako esteticky príjemná a ekologicky zdravá vlastnosť domu, školy, výrobnej haly alebo akejkoľvek inej budovy. Príroda a biodiverzita bude klimatickou zmenou takisto ovplyvnená. Od prírody a hlavne jej rozmanitosti je každý človek závislý. Z prírody získávame to najdôležitejšie, bez čoho by človek neprežil. Jedlo, energie, liečivá, vodu,